Odbila 13. hodina, remeselnícky jarmok sa začína. Chváľ každý duch Hospodina i Ježiša jeho syna. Opatrujte svetlo, oheň. Jarmok sa stáva v Partizánskej Ľubči krásnou tradíciou. Vždy v polovičke septembra sa tu stretnú domáci občania, ale aj hostia z okolitých miest a obcí. Tak je tomu aj dnes, kedy sa koná už 8. ročník remeselníckeho jarmoku tu v Partizánskej Ľubči. A samozrejme privítame aj ďalších hostí. V prvom rade starostov okolitých obcí. Vážení spoluobčania, vážení hostia, milá mládež. Dovolte, aby som vás dnes už po 8. krát privítal na Ľubčianskom remeselníckom jarmoku. Vítam, ako už bolo povedané, hlavne aj ja, našich hostí, mojich kolegov starostov a samozrejme ešte raz, hlavne vás. Neváhali obetovať svoj voľný čas a priložili ruku k dielu zorganizovať. Teraz týždeň pred týmto jarmokom máme v našej farnosti misie. Tak, môžete ponalievať. Na zdravíčko, na zdravie, milí hostia. Pán starosta, nechcete aj príbytok povedať krátky? Ďakujem, že ste mi požičali, lebo to je ďaleko. Už som si nevyčerpkal. Ja môžem povedať, že tradične zahájime to, aj keď ja len tak naozaj, dá sa povedať, nemôžem symbolicky. Takže na otvorenie tohto jarmoku všetko dobré, nech vám chutí, nech si naozaj prijete na svoje a nech nám to počasie vydrží. Takže na zdravie. Takže poprosím vás všetkých, poďte úplne na kraj javiska a spoločne vypustíme 3, 4.
Poďme chlapci. Vyskajte. Gól.